Sláva Isusu Christu, drahí bratia, drahé sestry, aj dnes sa vám chcem prihovoriť v predvečer už 7. nedele po Veľkej noci a spoločne s vami sa chcem zamyslieť nad evanjeliom svätého Jána. Dnes počúvame slova tzv. Veľkňazskej modlitby. Je to nádherný text Ježišovej modlitby a samozrejme celý text by bol asi dobrý k tomu, aby sme sa nad ním zastavili a zamysleli, ale nemáme toľko času. Pre mňa osobne, keď som čítal tento text, tak dotkla sa ma jedna veta. A pre mňa je tento text ako keby taký vedúci v tomto dnešnom evanjeliu. Večný život je v tom, aby poznali teba, jediného pravého Boha i toho, ktorého si poslal, Ježiša Krista. Večný život je v tom. Každý z nás hľadáme večný život. Každý z nás túžime po večnom živote. Keď sa pozrieme do histórie, tak mnoho národov, vďaka vykopávkam to vieme, archeologickým nálezom, že predpokladali pre tých svojich zomrelých ten večný život. A tak nechávali v hroboch rôzne pokrmy, rôzne náradia, rôzne veci, ktoré by mali pomôcť, aby ten večný život, ten život po pozemskom živote, aby mohli žiť dobre. Nechávali im peniaze či drahokamy, aby sa mali dobre. Niektoré kultúry vieme, že dokonca pochovávali aj otrokov či sluhov, kone, zvieratá, aby vlastne celé to osadenstvo panovníka či nejakého veľmoža, aby bolo po ruke. A v našom živote je stále tiež tá túžba žiť dlho, žiť večne. Sú rôzne piesne o tom, že je treba sa snažiť o to žiť večne, lebo sú tie hodnoty lásky, nádeje, krásy a tak ďalej. A kde si tá túžba po večnosti je hlboko vpísaná v tú našu DNA, tiež ako kresťana. Človek, keď je mladý, tak možno tú večnosť si až tak neuvedomuje alebo nezamýšľa sa tak na ňou, ale keď začína badať šediny vo svojich vlasoch a začína vnímať bolesti v kĺboch, v krížoch, vníma, že je častejšie už kdesi v čakárni u lekára, a kde si sa radí so svojimi známymi, či aj oni berú tie či iné lieky, už vlastne začíname si uvedomovať, že kde si sa blíži ten moment, kedy prejdeme do večnosti s Bohom. Aby sme sa dobre pripravili na tento okamžik, dnešné evanjelium vlastne nám dáva ten 3. verš. Večný život je v tom, aby poznali. A v iných prekladoch viac sa mi páči vlastne slovo, ktoré nehovorí o nejakom jednorázovom úkone. Lebo Boha sa nedá poznať jeden raz. Boha sa dá stretnúť jeden raz. A potom vlastne ten život po stretnutí už vlastne prináša ovocie toho stretnutia s Bohom. A tak život večný nie je len o tom, aby poznali intelektuálne čosi o Bohu, ale v tých iných prekladoch je, aby poznávali, aby neustále poznávali Boha. Lebo keď teraz nebudeme poznávať Boha, alebo túžiť poznávať Boha, hľadať spôsoby, ako ho poznať, tak vlastne s kým sa chceme stretnúť na večnosti? Koho očakávame ako toho nášho sudcu? Koho chceme stretnúť za tou bránou života a smrti? Keď vlastne nebudeme vedieť, na koho sa vôbec
vlastne pripravujeme, na koho sa máme tešiť. A ako máme poznávať Boha? Skrze Božie slovo. Skrze vlastne ten text, ktorý stále ukazuje, kým Boh je. Kým vlastne chce byť v našom živote. Celý ten veľkonočný čas do zostúpenia Svätého Ducha je o tom stretávaní sa, ako som minulú nedeľu hovoril. A vlastne stretnutie je miesto, kde poznávame človeka. Stretnutie je miesto, kde vlastne naväzujeme priateľstva. Stretnutie je miesto, kde dokážeme vnímať krásu druhej osoby. Stretnutie je miesto, kde sa rozhodneme, že tomu človeku je potrebné pomôcť. Stretnutie je miesto, kde si vymeníme e-mail, telefónne číslo, či nejaké iné potrebné údaje, ktoré chceme, aby ten druhý človek mal. Stretnutie je miesto, ktoré môže pokračovať ďalej v nejakom písaní si, v telefonovaní, ale musí byť to stretnutie, aby sme sa poznali. A tak skúsme túto dnešnú nedeľu, kedy slávime aj otcov prvého všeobecného koncilu, kedy si uvedomovali dôležitosť Božej náuky, dôležitosť toho, že je potrebné poznať správne veci o Bohu, že je dobre poznať to, čo naozaj vedie k životu. Tak odsúdili Ária či iné blúdy, ktoré vo vtedajšej cirkvi sa šírili. Stretnutie, ktoré prinieslo pravdu. Stretnutie, ktoré pomohlo ďalším generáciám cirkvi, aby dokázala ísť lepšie tou cestou viery, toho každodenného liturgického života či tých stretnutí na modlitbe. Skúsme aj my možno častejšie siahnuť po Božom slove, možno teraz, keď sa pripravujeme na sviatok zostúpenia Svätého Ducha intenzívnejšie, tak ako prvá cirkev. Byť na modlitbe, byť v tom očakávaní, ako sa nám Boh ukáže. Sláva Isusu Christu.